Takmer 50 kinológov sa v sobotu 14. apríla stretla v Handlovej na kvalifikačných pretekoch v branom viacboji. Zorganizoval ho kinologický klub Handlová Strelnica. V tomto roku je tento pretek vlastne prvým kvalifikačným pretekom o postup na majstrovstvá Slovenska v BVK, čo je branný viacboj kinologov. My robíme kvalifikačný pretek pre stredné Slovensko, vlastne z nášho preteku budú postupovať len stredoslováci. Zo západného Slovenska účastníci a z iných regiónov si prišli vlastne na tento pretek odtrénovať. Na týchto pretekoch sa hodnotí celkový čas a rôzne disciplíny, ako máme kladinu, skok vysoký, hod granátom, prechod cez tunel, streľba a podobne. Trať pre dorastencov a dospelých psovodov bola dlhá 2 kilometre. Deti bežali 1000 metrov, všetko v náročnom horskom teréne. Podľa môjho názoru si myslím, že v Handlove sme vybudovali najťažšiu trať z tohto ročníka, nakoľko budú bežia vlastne terénom. Všetci pretekári bežia cez les, dvakrát prebiehajú cez potok, z toho dôvodu tá trať je ťažká. Psíček je unavený, to je jedna vec. Ďalej tam musí byť spolupráca medzi psovodom a psom a vlastne aj celkovo zmena prostredia toho psíka. Psíky, ktorí nie sú naučené na cudzie prostredie, tak majú v tom troška problém. Pre každého psa je beh prirodzený, pre tých najväčších aj pre maličkých. Horšie na tom boli psovodi. Tí si trať až tak neužívali. Ale ani psi to nemali ľahké. Niektoré prekážky boli pohoda a na niektoré predsa len krátke jazvečícke nožičky nestačili. Domáci kinologický klub reprezentovali aj dvojica David Pavlák a Lady. Aj napriek tomu, že Davida priviedla ku kinológii náhoda, darí sa mu veľmi dobre. Starky má jedného kamoša, čo robili v robote spolu a vlastne sa ma spýtal, že by som nechcel chodiť sem na cvičak. A začalo ťa to hneď baviť? Začalo, veľmi ma to baviť. Už som vyhrala aj tretie, aj prvé miesto. Tak dúfam, že dneska bude ďalšie. V kategórii do 15 rokov si postup vybojovali Monika Adamčiaková z Ružomberka, Ema Petrovičová z Rakše a Ľudmila Jurčová z Lazian. Medzi chlapcami budú farby nášho regiónu obhajovať Lukáš Caňo z Nitrice, Timotej Mokrý z Novej Bane a Handlovčan David Pavlák. V kategórii dorastencov postupujú Mária Štrbová z Novej Bane a Andrej Gonda. Medzi ženami postup vybojovali Jana Tišťanová zo Zvolena, Katarína Zábojníková z Kanianky a Nora Kravaríková z Handlovej. Za mužov sa do stredoslovenskej reprezentácie dostali Miroslav Masaryk Handlová, Peter Bielický Žiar nad Hronom a Jozef Štanga z Liešťan. Majstrovstvá Slovenska v branom viacboji budú v septembri na Duchonke.